Priatelia, udalosti posledných dní jednoznačne zmenia aj politickú realitu u nás doma. Nevídaný a na naše pomery bezprecedentný násilnícky útok na vrcholového ústavného činiteľa doslova v priamom prenose odhalil, ako je naša spoločnosť rokmi necitlivej politiky rozdelená. Som presvedčený, že Slováci bez ohľadu na politické tričko sú národ mierumilovný. A odsudzujúci násilné činy. Tých niekoľko pometencov, ktorí sa z útoku na premiéra tešia, si zaslúžia rovnako ako ten teroristický čin naše odsúdenie. Prečo viem, že sme národ s citlivou dušou? Nie len teraz, ale už dlhú dobu dostávam od vás veľa podporných správ, ktoré sú z celého Slovenska. Vyjadrujete podporu mojim názorom a postojom. Som tomu rád a nesmierne si túto podporu vážim. Je to pozitívna energia, z ktorej ak sa dá, kus posielam aj nášmu premiérovi. Potvrdzuje to, že občania Slovenskej republiky majú svoj názor a vedia oddeliť zlo od dobra. Pre mňa občania zostávajú tými, ktorí rozhodujú. Ďakujem vám všetkým ešte raz a veľmi pekne. Na záver Zásadne odsudzujem prejavy násilia a nenávisti, ktorých sme v tejto dobe často svedkami. Médiami a opozíciou vyburcovaná štvavá nálada v spoločnosti vyústila až do tohto hanebného činu. Krv na rukách majú všetci tí, ktorí namiesto spájania rozdelujú ľudí a snažia sa vytvoriť v spoločnosti konfliktnú a nevraživú atmosféru. Premiérovi prajem skoré zotavenie.